Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript. Využívame pri tom stránku JavaScript Info. Aj v tejto lekcii sa budeme venovať prototypovej dedičnosti. Otvoríme si stránku a náš editor Visual Studio Code. Mám spustený server a index.html ukazuje na súbor 1.js. Takže si otvorím ten súbor 1.js a skúsi zopakujeme, aká je hodnota kľúčového slova this pri metóde. Nezáleží na tom, kde sa tá metóda nachádza, je definícia, či je to v objekte alebo v prototype. Záleží na tom, ako sa táto metóda volá. This je vždy objekt pred bodkou. Tu voláme metódu spy, objekt pred bodkou je králik. Tak this ukazuje na králika. Tak vytvoríme si objekt zviera. Dáme mu aj slovenský názov. A ten objekt zviera bude mať metódu choď. Zviera sa vydá na pochod iba vtedy, keď nespí. Tak ak nie je toto zviera spiace, tak vypíšeme do konzoly už idem. Pridáme metódu spy. V metóde spy nastavíme stav vlastnosti spiace na pravdu. Teraz si nadefinujeme objekt králik. Tento objekt bude mať vlastnosť meno, ktoré je v tomto príklade zbytočné. Pridáme len nastavovač setter proto, ktorý ukazuje na tú skrytú vlastnosť prototyp, ktorá je referenciou na prototypový objekt alebo má hodnotu null. Prototypom králika bude zviera. Každý králik je zviera. Môžeme to uložiť a ideme to skúmať. Obnovíme. Zistíme, či králik môže chodiť. Tak dáme králik a metóda choď. Králik môže chodiť. Už sa k nám blíži. Tak ho uspíme. Králik spí. Tá metóda sa nachádza v prototype pre objekt králik. Takže keď zavoláme tú metódu spí, tak this bude ukazovať na objekt pred bodkou, čiže na králika. Takže sa nastaví pre králika vlastnosť spiace na pravdu. Môžeme si to ukázať. Králik má vlastnosť spiace pravdu. Teraz ho skúsime dať do pohybu. A máme nedefinované. Pretože teraz králik spí. Vyskúšame dať do pohybu zviera. Zviera ide. Ukážeme si objekt zviera. Ten objekt zviera má dve metódy, choď a spí. Môžeme uspať aj zviera. No a teraz, keď ho dáme do pohybu, zobrazíme si objekt zviera. A teraz tu pribudla aj vlastnosť spiace. Zopakujeme si teda
na diagrame, čo sa tu dialo, tak králik má meno, bielý králik, to som ja nepoužil. A po zavolaní metódy spí má aj nastavenú vlastnosť spiace na pravdu. Zviera má dve metódy, choď a spí. Keby sme mali ďalšie objekty, ako je vták, had, ktoré dedia zo zvieraťa, tak tí by tiež mali prístup k jeho metódám, ale vždy pri volaní týchto metód by THIS zodpovedalo volajúcemu objektu. A hodnota THIS, to je dôležité, sa určí počas volania, nie počas definície. V tomto okamžiku nevie nikto, čo znamená THIS. Až keď tú metódu chod zavoláme, až tedy sa určí hodnota THIS. A vždy je to pri metóde objekt pred bodkou. V JavaScripte všetky objekty majú skrytú vlastnosť prototyp, ktorá buď odkazuje na iný objekt, alebo je null. Môžeme používať na prístup k tejto vlastnosti objekt.proto. Iné metódy sa dozvieme neskôr. Objekt, na ktorý odkazuje táto skrytá vlastnosť prototyp, sa volá prototyp. Ak chceme čítať vlastnosť objektu, alebo volať metódu, a táto metóda v danom objekte neexistuje, tak potom JavaScript sa pokúša nájsť túto vlastnosť alebo metódu v prototype. Operácie priradenia, nastavenia a mazania, tie fungujú priamo na objekte. Nevyužívajú prototyp. S jednou výnimkou, keď tá vlastnosť je vlastne nastavovač setter. Ak voláme nejakú metódu na objekte a táto metóda je z prototypu, aj tak THIS stále ukazuje na objekt. Takže metódy vždy pracujú s aktuálnym objektom, dokonca aj vtedy, keď je tá metóda zdedená. V ďalšej lekcii nás budú čakať úlohy.